Obyvatelia Šale a Srede môžu aj tento rok žiadať o dotácie. Mesto Šale rozdelí dotácie pre oblasť kultúry. Magistrát má na tento účel vyčlenených 10 000 eur. O príspevku do 200 eur rozhodne primátor mesta. Pridelenie dotácie nad 200 eur schvaľuje mestské zastupiteľstvo. Informácie o termínoch podávania žiadostí získajú obyvatelia na mestskom úrade. Dotácie zo svojho rozpočtu rozdelí aj mesto Sereď pre oblasť kultúry, zaujímavé umelecké činnosti a kultúrne aktivity. Mesto podporí aj oblasť charity, sociálnej pomoci, humanitárnej starostlivosti, zdravotníctva a zdravotne postihnutých. Žiadosti je možné podávať do 31. januára. Mesto Galanta podporí rozvoj športu a rozvoj a ochranu duchovných a kultúrnych hodnôt. Obyvatelia mohli žiadosti podávať do polovice januára. Termíny boli zverejnené na webovej stránke mesta.